Sídlo Matúša Čaka Trenčianskeho aj tento rok ožije zaujímavými podujatiami z historických čias. Návštevníci sa môžu tešiť aj na nové exponáty, ktoré im ešte vernejšie priblížia minulosť hradu. Pozitívne zmeny sa dotkli i Trenčianskeho múzea, ale i Draškovičovského kaštieľa v Čachticiach. Hrad, ktorý sa hrdo týči nad našim krajským mestom, sľubuje aj tento rok svojim návštevníkom bohatú turistickú sezónu. Dominanta celého Považia najmä v posledných rokoch prešla výraznou rekonštrukciou. Tá sa dotkla aj budovy kasárni, ktorá by sa mala v novom šate pre verejnosť otvoriť už tento rok, a to v máji. Pripravujeme dve nové expozície pre návštevníkov. Práva a nová expozícia by mala byť v týchto kasárniach, kde by mali byť vystavené zbrane. A súčasne plánujeme teda upraviť expozíciu hornom poschodí Ľudovitého paláca, čiže pri vstupe do Matúšovej veže budú návštevníci môcť vidieť už možno od mája empírový nábytok. Letná turistická sezóna sa na Trenčianskom hrade začne v máji a potrvá do konca septembra. Otváracie hodiny sú od 9. hodiny do 17.30 s tým, že posledný vstup na prehliadku je 17.45. Na rok 2015 je naplánovaných viacero zaujímavých podujatí, medzi ktoré určite patrí aj nová expozícia v Delovej bašte. Bude to sezónna expozícia, ktorá bude venovaná drakom a drakobícom. Bude tam samozrejme dubový tábor. Taktiež sa môžete tešiť na tradičné trenčianske hradné slávnosti a na mnohé ďalšie. Je to napríklad kultúrne podujatie, Ódy módy, náhradný festival, je to divadelné podujatie, ktoré bude v auguste. Potom sa samozrejme jedná aj o nočné prehliadky, ktoré by sme aj tento rok chceli zachovať. Na hrade nezabúdajú ani na zaľúbených, pre ktorých majú pripravené milé prekvapenie. 1. mája otvoria južné opevnenie, kde sa nachádzajú tri čerešne. Pevne verím, že už v tomto termíne budú zakvitnuté, takže každý zaľúbený sa tam bude môcť samozrejme poboskať. A k tomu by sme rád sprevádzali v duchu zaľúbených listov správcov hradu, takže vlastne budú to aj hrané scénky. Nie len hrad, ale i Trenčianske múzeum ponúka svojim návštevníkom vynovenú historickú expozíciu. Súčasne organizujeme v týchto priestoroch výstavných v Župnom dome aj rôzne zaujímavé výstavy, ktoré si môžu vlastne návštevníci pozrieť na našich stránkach. Pozitívnym zmenám podľahne i Draškovičovský kaštieľ v Čachticiach, kde okrem stálej výstavy pripravujú aj expozíciu, ktorá je venovaná Alžbete Bátoriovej. Bude to súbor divadelných scén s rôznym ozvučením a názov tejto výstavy je Kúpeľ večnej mladosti. Otvorenie spomínanej expozície je naplánované na 15. mája a trvať by mala do konca augusta. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.